šialený príbeh dvoch sestier. Začala vypisovať správy, že ho zabije malého, že ho uniesie zo škôlky. Zuzana a Lucia obeťami internetovej šikany. Tak ťa prepadne strašná bezmocnosť a nikto ti s tým nevie pomôcť. Príbeh Timejky, ktorej mama prišla o život rukou otca. Naškrtil ju šnurovod nočné lampy. A ráno mi zavolalo 9. že nech idem do bytu, že ju zabil. Babka, ja by som sa ti chcela veľmi poďakovať, že sa o mňa staráš, že si mi nahradila mamu aj domov. A príbeh Zuzany, ktorá ochrnula po očkovaní. Ja som cítila veľké bolesti vzadu v hlave. To súvisí niečo s krčkou maternice? S krčkou maternice, s najväčšou pravdepodobnosťou z tej vakcíny. Stane sa zázrak. Také rýchlo zlepšenie, ako mala ona, to je fakt výnimočné. V 7. nebi, v nedeli ve 20:20 na Joy Family.